všetci, to som Gamer Nikol a dneska budeme hľadať Stalking Sprouta. Všakže. Ak ste nepočuli o Sproutovi, no Stalking Sproutovi, on je normálny Sprout, ale on sa zamaskuje za také veľké steny, ako keby steny, ale také... Áno, proste on má... Ako tento Gardevoir. Áno, on proste má čierne ako keby oči a tak. No, proste on sa bude takto skrývať. On sa proste tam tak bude skrývať do tejto steny a proste bude vykokovať. Takže poďme ho hľadať. Počkaj, som si napísala, že Sprout we are here. A možno si dám, že... kde si išla? Tuto som sa. Aha, dobre, takže najprv budeme takto čakať v lobičku, nie? No, takže my zatiaľ sa poknem, či tu nie sú. Mne sa to nevymestilo, tak som to musela spojiť. Aha, takže poďme zatiaľ takto nakúkavať na tie rohy, ale uvidíme, či to je real. Lebo... Kde si, Máre? Hej, kde si ty fejkový Stalking Sprout? Lebo my sme videli tiež obidve to isté video, to som nečakala, že proste ten youtuber tam hovoril také veci, že kde si Stalking Sprout, ty si fake a proste tam objavil. Satana. Putana. No ale neviem, či to je veľmi real. Ty si kde? Za tebou. Ja som si nevšimla. Dobre, zatiaľ tu nič takého není. Ideme na Toon Rooms. Tam sa objavuje pre mňa viacej, lebo tam sa vie skrývať za hentie izby. Takže, poďme urobiť ako ten youtuber na konci, lebo ten youtuber taký jeden urobil takéto, že on sa proste rozprával, že on je fake, no ne, tak neexistuje, chápete? A proste on... Fejkový kamoško. Jo. Si Máre. On sa proste tento Stalking Sprout objavil sem. Neviem čo. Haló, ty si fejkový, čo si išiel na kávičku? Asi, hej. No, ale on ako keby bol fejkový. Potom pôjdeme na určite aj iných. A to bude v ďalšom parte. Ukáž mi, že tu iba sme my dve. Ja viem to. Vidíte, tu sme my... neviem, prečo som čierna... Odkedy som čierna postava? Bro, a ti tak vidíš, že som čierna postava? Keď si dáš takto. Nie, ja ťa vidím normálnu. Dobre, čudné. To sa mi trošku nepáči, hej? Možno, že... áno, vidím ťa ako čierna postava. Nie je to trošku sus. To je sus. Bro. Aký máš vôbec avatar? No, ja mám, ja mám ten šárkový. Ja vám ukážem, že aj aký mám avatar, lebo by si mi asi neverili. Tak asi tu ten nebude. Počkaj, počkajme. Takto stojíme a kúkame sa, či nevidel, lebo on tam niekde vyšiel. More. Tam asi nevidie. Jedine, že by sme potom sami vyskúšali, ale to bude niekedy na inom diele. Sami by som sa dokakala, vieš. To je istá ja. Tak... Ale oni to ktorí robili vo dvojiciach, takže neviem. Áno, ale potom, chápeš, keď to odvidia, tak poďme na projektor room. Tam sa objavuje aj viacej. Hen tam vieš, aký šiel. Áno, on tam hore sa objavuje. Jo. A všetko musím preskúmať na to. Ale veľmi sa mi to tiež nechcelo veriť, lebo on tam proste niekto mohol byť, nejaký friend tam mohol byť pripojený, chápeš? Proste guys. Ale ten ukázal proste, že on tam je sám, takže neviem. Haló, čika, more, čičku. Takže guys, on proste išiel takto a tam sa proste objavil. Tam bol, tam hore. Áno, tam hore. Haló. Hej, ty si úplne fejkolíno, bro. Tak, ty kokos. Že on je úplne fake asi. Fake. Bro. To fake.
Hej, kde si ty Stalking Sprout? Sú úplne fake. Akože úplne. Tak, On je fake. a podľa mňa. Ale ináč niektorí to dobre urobia, ako vypadá to ako real. Ako ten, čo sme ho kúkali. What the fuck? Dobre, je to iba stolička. Dobre, už som sa zla. Haló. Jo, na pod. Kde si? Tu, Máre. Poďme si sa pokúknúť, lebo sme ešte nikde neboli. Napríklad v tej izbe sme neboli. What the fuck? What the fuck? Čo? Dobre, stolička. Fú. Ja som tak zlaknem, ty kokos. Haló. Jo, na pod. Nemáš byť nejaký iný tu než Sprout? Možno, že vtedy to nepôjde. A možno aj podľa mňa. Skúsim si dať iného túna, hej. Dobre, skúsme ešte raz od toho lobička. To lobby. Ťa pozriem tam, kde je vlaková stanica, ale tam je čisto. Nič tam Ja si len equipnem skiník. Takže. Jo, na pod. Haló. Ešte v Daddy Shopu sme nepozerali. On to tam ale môže tiež objavovať, lebo som videla aj také, že tam proste nikto takto. Ale to bolo vtedy fake, hej, toto to bolo úplne, že fake. To bolo fake. Bro, hovno. Pred zmakom, vieš. Tu vidím, že asi nič není. Hej, urobíme aj ďalšie party, že proste potom budeme hľadať aj tu tohto, aj úplne čierneho Sprouta, ktorého som videla, to je asi to isté. Potom ešte tu Tishu. Pred zmakom tu je, pred zmakom, vieš. Prd. No. Dobre, ideme na Rooms teraz. Ok. To neviem, či to bude fake. Ja som sa teleportovala teraz sama a ty si není na bare house. Ja sa tu kúknem sama, hej, nechoď prosím ťa sa teleportovať. OK. Akože trošku som dokakaná, hej, akože priznám sa, alebo... A ja. Takto sama, ako keby som proste cítila, že to proste nikdy je. Wow. What the fuck? Čo? What the fuck? Čo sa deje? Neviem, ja sa iba cítim, že on je tu, za mnou, niekde. Vlastne. Tu. Stojí, nejde tu. Ešte v telke sa pozriem. Haló, ahojky, čo robíš? Tuto kúkaríš, Koďmo. On niečo vyrob. Hej, ja tu zatiaľ nikoho akože nevidím. Ani ja. Okay. Ale to je fake. Bro, ja si vždy predstavujem, že tam niekde nakúkávam Sprout, aj keď to je úplne, že fejkolína moja hlava. Hovno, v Toonroomse. Prd. Poďme ešte raz na Toonrooms. Toonrooms. Tu čo teraz. Ajo. Dajú napríklad. Kde si? A tom tu nikde není. Takže guys, toto je asi všetko z tohto videa. Urobím aj ďalší diel určite, ak hľadáme takýchto všakže. Nespravíme ešte raz projektorum. On sa najviac asi objavuje, neviem. Ok, tak ešte guys, skúsime projektor room, a keď tam nebude, tak smola proste fake, ale to je jasné, že to je ešte fake. Skúsme ešte sami. Neviem, či sami to bude dobré. Akože chápe, že len my na tomto servere, to by som sa pokakala. Stalking Sprout, kde si? Sproutíčku, môj milovaný. Kde si ty Stalking Sprout? Bro, teraz, že by sa tu spavnul, nie, a nakúkala, aby som sa pokakala na svete. Ako na toto Bear Adventure. Ten Backroom sexa spadne z ničoho nič, by som sa ty kokos. WTF? Čo? To tam vzadu vidíš. Kde? To tam za stoličkou, či kde toto je. Ono za tým sivým. Neviem, ono... Nie je to... Brá.
Dobre, už to ja neviem, čo to... Mne sa zrazu zapla stamina, batafa. Nemyslela si náhodou tú Ježišmária, kvetinu. som sa zlákla toho kaktusu. Bože môj. Prečo sa tým dosýpal? Možno moja. Hej, skúsime byť teraz na serveri akože sami. Ja neviem, to bol dobrý nápad, ja už sa teraz bojím. Môžem aj ja. Bože. Tak tu asi nič. Mali by sme sami. Ty pôjdeš sama, alebo ja? Ty ale musíš si zdieľať obrazovku, inak sa pokakám ja. Ja sa pokakám. Ok, takže guys, Bá, to to tam čo stopneme. bolo? Kde? Bá, neviem, či si to videla tam hore. Kde? Bá. Hej, tam, kde Bá. sa vždy si objavuje, no, akože. Áno, ale tam niečo bolo. Ja neviem, ja už sa z toho bojím, ale... Dobre, takže guys, chvíľku to takto strihnem, strihnem, lebo idem proste sa prepojiť sama na server, takže tak. Takže guys, som sama, všakže, to čierna posledná začína ma akože dosť kakať, hej. Ja sa už teraz bojím, nikdy sa pohnúť. Sú tu úplne sama a ideme tu preskúmať. Hej, proste musím byť hrdinka. No, super, teraz sme to. Musím byť hrdinka, lebo potom to nikde neuvidíme, či to je real, či fake. Okay. Ja zatiaľ idem na Squid Game. Okay. Tam sa... Ok, tak chod na Squid Game a tu preskúmam. Čo mi na to... na to nevieš? Aha, super. Myslím, že vieš, že nič tam nie je. WTF? Čo? Som tam videla niečo zelené, ako keby tie vlastne. Toto je asi všetko, vidím, že to je úplne fake. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odeber, aj Pepsi Roblox, toto je IT, všakže. Nie je to môj username, ale dám si to na Pebble, lebo... Takže toto je všetko, vidíte aspoň, že to je fake. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odber a ahoj!